Už zajtra pokračuje seriál Ultimátum. Ministra obrany, ktorého hrá Sveto Malachovský, treba zoperovať. Čo pre hercov a štáb vôbec nie je jednoduché. Anestetika podaná. Cievy to nezvládnu. Vyzerá to na alergickú reakciu. Ostáva jediná možnosť. Budeme ho musieť otvoriť. Najprv potrebujeme pacienta. A toho hrá Sveto Malachovský. Svete, prosím, že ty tu ako dlho ležíš už? Od rána vlastne. Po takých dvoch hodinách už je to také, že už by som si sadol. Ale keď to je dlhšie, tak je to také na kríže. Ale inak dobré. Cíkať, piť a tak? Musím vydržať. Nedá sa nič robiť. Chcel som, aby môj anesteziolog nacivkoval, ale to odmietol to. Ešte 2 hodiny. Operácia sa nezaobíde bez anesteziologa. No a toho si zahral Juraj Hrčka. Celkom ma to začalo aj baviť, teda ako vážne, že je to veľmi ťažká robota anesteziológia, ale to vlastne závisí aj na tom život veľakrát, že ako uspie tak, takže som sa tak učím pomaličky, ale páči sa mi to a páči sa mi, že aj dosť často aj sedí tento odbor, čiže všetci stoja a ja si občas môžem aj sadnúť, lebo mám tu tie prístroje, práve mi pípa. Máme zakanilovanú artériu aj vénu, začíname chladiť. Môžeme otvoriť hrudník. Počujete ten slovník, ktorý používajú herci a vôbec, ako vedia čo s nástrojmi. Nad všetkým dohliadajú profesionálni lekári. No všetko máme nacvičené. Všetko nám poradkyne povedia. Monika a Kristinka, všetko presne, dokonca viem, že skalpelom sa ide rýchlejšie ako tým laserikom, ktorý reže a zároveň zaceluje tie malé cievočky. Bílenie a hrubú robotu nechám na vás. 23. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Vynikajúci muzikanti z Corbin Dallas majú nový album s netradičným názvom.